S reláciou Kopačky od Roba sme tu po zimnej prestávke opäť. Vítajte, takže po prvom jarnom kole to celé odštartujeme najskôr kapitánmi Banskej Bystrice a potom privítame aj kapitána Podbrezovej, ale keďže ideme podľa ABCD, tak Banská Bystrica bola skôr, vy ste cestovali do Trenčína a vítam teda u nás v štúdiu Peťa Boroša, kapitána HFK Dukla Banská Bystrica. Vítaj, Boro. Ahoj, čauko. Zápas v Trenčíne hneď na úvod jari ste nezvládli, prehrali ste 0-2. Myslím si, že asi kľúčové momenty tohto zápasu, že ste relatívne skoro inkasovali už v 9. minúte, potom prišiel v 25. minúte ďalší gól a prakticky bolo po zápase. Áno, máš pravdu, ako si spomínal, bol to typický taký ten prvý zápas po tej dlhej prestávke zimnej a ten Trenčín tiež opatrne začal z prvej vážne šance, možno ani nie šance, spolu šance, dal gól a tak sa upokojil, dostal sa na koňa a už potom začali hrať svoju hru. Škoda tam vlastne tej vašej šance, Robo Polievka, nádherná koma, prihrávka, škoda. Na 2-1, možno, že by sa to trošku zaprietlo ten deň. Tak musím ťa opraviť, to bolo ešte za stavu 1-0, 0-1 proti nám a naša, dá sa povedať, jediná šanca vážna, hlavne v tom prvom polčase, kedy my sme mohli odpovedať a možno zdramatizovať ten priebeh zápasu, možno ten Trenčín by znervoznel, ale na keby sa nehrá. Trenčín hneď následne potom po breaku dal na 2-0. Bolo absolútne bolo po zápase a kontrolovali priebeh celého zápasu. Vy ste v podstate trénovali počas tej zimy aj na umelej tráve, takže toto boli také typické podmienky, asi najzelenšia tráva na Slovensku v tom čase, ako sa teda na tom hralo, takto z úvodu. A navyše, keď máte teraz aj na tom natrénované. Tak áno, aspoň taká menšia výhoda pre nás, že tá zimná príprava u nás, sme ju absolvovali celú na umelke a i keď v tom Trenčíne je trošku tá generácia tej umelej trávy je trošku novšia, takže aj ten odskok bol trochu iný a oni tam zvyknú ešte polievať, majú tam zavlažovanie, takže aby tá lopta mala skôr, aby bola rýchlejšia tá hra, pre nich hlavne a pre supera je to samozrejme tiež nevýhoda a oni sú na to zvyknutí a myslím si, že to potvrdili. Neviem po zápase, či ste si niečo rozoberali, ale vlastne s prípravou sa mi zdá, že je to už štvrtý zápas bez streleného gólu. Určite sme si niečo povedali, lebo síce sme vedeli, že do toho Trenčína, že to bude mať náročné, ťažké, či už je to postavenie tabulky, nie je to náhoda, ale nešli sme tam odozdaní a ja by som to nazval taký uvítací výbor do prvej ligy pre niektorých chlapcov, ale trošku mi tam absentovala taká väčšia bojovnosť a túžba. Tak musím povedať, že Trenčín si ušil budu, lebo na tlačovke deklaroval už, že ide na ten titul, takže určite prvý zápas bol veľmi dôležitý a možno aj pre nich šťastie, že chytili rovno vás, vlastne nezohratý mančaft, prišlo tam asi 10 hráčov, odišlo z Dukly, takže chvíľku asi potreba, kým sa zohráte, ale myslím si, že doma je doma, najbližší zápas doma Trnava, treba sa pokúsiť o malý zázrak. To áno, ako spomínaš, ako my sme prešli veľkou obmenou KDA a veľa chlapcov bude zbierať tie skúsenosti, bohužiaľ času na to my nemáme, bojujeme o holý život a musíme sa s tým popasovať. Keď si hovoril, že chýba ti tam taká väčšia bojovnosť, tak práve ja som ti chcel povedať, že na tréningu, keď som vás bol pozrieť, tak som mal pocit, že tí mladí chlapci driapali, čo to dá. Ale zrejme v zápase to už bolo trošku o niečom inom, takže ako to zatiaľ tam vyzerá v tom zložení, v podstate Marian Hat a ty ste takí otcovia toho tímu, pretože tam sú viac menej takí mladí chlapci všetko okolo vás. To máš pravdu, ale jedna vec je tréning, jedna vec je zápas. Hej. Takisto aj v tých prípravných zápasoch, dá sa povedať, nemohli sme nikomu nič vytknúť. Hej. Každý sa snažil, každý sa chcel dostať do tej zostavy a tak ďalej. Boli tam veľa hráčov na skúškach, takže každý sa chcel ukázať, ale liga je liga, hej. Tam aj trošku ten stres trošku vplýva na tých chlapcov, ale vravím, nie sme tam nejakí futbalisti a preto, ako sme aj deklarovali na tlačovke predsezónnej, že musíme to postaviť na bojovnosti a agresivite a nie, mne to tam možno trošku chýbalo. Nechcem nikoho urážať alebo čo, ale tak to sú fakty, zrejme. Tieto veci tam musia byť, to je už automatika, hlavne u tých mladých chlapcov, kedy nemôžu šetriť ani krokom,
ako sa povie, šmíkať po zadku. Tak to má byť a myslím si, že vy dvaja, takí tí starší hráči, ako som spomínal Mariana Hada, teba, tak ste tam na to, aby ste ich trošku aj usmernili a zrejme aj tak psychicky nakopli, lebo to hovoril aj tréner po tlačovke, že má pocit, že tých chlapcov musí ešte viac do nich tlačiť, píchať, pretože ešte sú takí ustráchaní v tej lige. To áno, a viem, ešte ten super, ten Trenčín, ako ten nám nedajoval nič, hej, má svoju kvalitu, to vidno, ako vrátili sa mu tam nejakí tí chlapci, či už Pán Kesel, alebo majú tam aj tí noví a sú zohratejší. To je prvá vec, vedia o sebe, či už po tej taktickej stránke a proste si to tam hádzali z jednej strany na druhú a pre niektorých chlapcov je to ešte škola, bohužiaľ. No. Ja by som sa aspoň nakoniec nejakú kladnú informáciu som si pozeral na internete, tak som našiel, že vlastne ty si najvernejší hráč ligy, tak aspoň s týmto by sme sa mohli rozlúčiť a určite ja s Adamom sa tešíme na budúci piatok a na zápas doma s Trnavou. Tak k tomu čo dodať, no začínal som ako v jednotka, ako v tej bráne trošku neskôr a preto som aj zostal v tej Dukle a potom ma to chytilo, takže zostal som jej verný až do teraz a možno uvidíme, čo bude v lete, aká bude situácia k tomu najbližšiemu kolu. No. Ťažký súper, takisto Trnava chce ísť tabuľkovo vyššie a my už nemáme na čo čakať a musíme ísť za tým víťazstvom, pretože či už remíza nám nič nerieši, my musíme doháňať súperov, čo sú nad nami. Bude to opäť ťažké a dúfajme, že nejaký ten dobrý výsledok a keby už prišiel v tomto kole, že nás nakopne a že nejakú tú sériu tých víťazstiev, že spravíme aj my. Ja ešte predsa len úplne na záver, rozprával som sa, sú to samozrejme také citlivé témy so športovým riaditeľom, hovoril, predsa len všetci vieme o tom, že boli existenčné problémy v Dukle na záver jesene, tak vy ako hráči trošku pociťujete nejakú zmenu, ekonomicky sa to tam trošku pohlo, alebo ľahšie sa dýcha? No, musím povedať pravdu, že ešte sme priškrtili trošku tie kohútiky. Už na jeseň to bolo, dá sa povedať, také, no, sami vieme, že veľa hráčov skončili sa im zmluvy, odišli a mali tu problémy a momentálne ešte viac sa dostávajú na vonok a je to dosť náročná situácia aj pre nás hráčov, nemôžeme si povedať, že zatvárame oči pred tým, aj nás sa to týka, ale sme tu. Tí, čo sme momentálne v tomto klube a chceme to dohrať a hlavne s odsťou, to je prvá vec a pokúsiť sa o ten zázrak. Keby sme nejak v to neverili, tak tu nie sme, aspoň ja hovorím sám za seba, hej. Takže situácia je ťažká, až by som povedal kritická, ale ideme sa popasovať. Čakajú vás záchranárske práce, tak nech vám to teda vyjdu, tieto ciele, ktoré sa dali na túto časť sezóny. Ďakujem ti veľmi pekne, Boro, že si prišiel do štúdia. Ďakujem za pozvanie. No a skôr, než privítame kapitána ďalšieho tímu, teda podbrezovského kapitána Ivana Minčiča, tak si pozrite pozápasový rozhovor, pretože v zápase Podbrezová Košice strelil jediný gol Podbrezovej práve ex-Košičan Dávid Škutka. Tak myslím si, že mohli sme aj vyhrať, ale prehrať čo tie chyby, čo sme spravili v prvom polčase, čo sme dostali gól, ale tak bol ťažký terén, čo bolo aj vidno, bol viac menej o nakopovaných loptách a či už my alebo Košičania sme si to posražili, aj tie odrazné lopty, nebolo tam veľa šancí a ja si myslím, že možno je to spravila remiza, ale určite sme chceli vyhrať. Tak myslím, že je to sympatické prostredie, diváci chodia, dneska bolo tiež pomerne dosť divákov, takže my sme radi, že nás prišli povzbudiť a škoda, no, že to skončilo remizou a chceli sme 3 body, ale tak dúfam, že na budúcom zápase potešíme svojich fanúšikov. Tak proste taký je futbol, no, tak človek nespraví nič, proste raz je tu, raz je tam a dlhé roky som strávil v Košiciach, ale proste bola situácia, aká bola, naskytla sa možnosť ísť sem a myslím si, že som sa dohodol aj s Podbrezovou, vyšli mi v ústrety a som tu zatiaľ spokojný, takže je všetko tak, ako má byť. Klub proste funguje, všetko je, ako má byť, takže my musíme hrať, makať, tvrdo bojovať, aby sme sa tu zachránili. V štúdiu už avizovaný kapitán Podbrezovej, Ivan Minčič, takže vítaj, nebudem to dlho naťahovať, už sme hovorili aj o zápase s Košicami, ten ste odohrali v Brezne, remíza 1-1. A práve pred chvíľočkou sme videli aj vyjadrenia Davida Škutku, ktorý práve z Košic prestupoval do Podbrezovej, takže najskôr len tak ty ako kapitán, ako si vnímal zozadu jeho výkon?
Tak určite, určite bol pozitívny, snažil sa, takže si myslím, že nie je ničomu vyčítať. Potom išiel na penáltu, viem, že na penáltu ste určení viacerí, ale povedal, že si veril. Možno aj takéto gesto oslavné, ktoré vlastne ani oslavné nebolo, tak to bolo také sympatické futbalové gesto, že sa až tak netešil proti svojmu bývalému klubu, že strelil gól práve im. Tak sú určení, ako si povedal, viacerí na jedenásku, zobral si to. Myslel som si, že si z toho zoberie Pablo, ale to už je jedno, že kto si to zobral. Chvála Bohu, že to premenil, dal na 1-1 a ukončil polčas gólom, čo aspoň ako tak zachránilo náš výkon v prvom polčase. Čo sa Davida stýka, ja si myslím, že bolo vidno, že hral prvý zápas, lebo po vyhlásení Braňa Benka, že je to 16-kový hráč, že prišiel na góly a celý prvý polčas si chodil pomaly na polo ihrisku pre loptu, nedostával tie lopty také, aké by mal, tak ako si povedal, snažil sa a asi ten gól bol vyústený tej snahy. No, neviem prečo, prvý polčas bolo tak, že trošku sme mali vypojený stred poľa, čiže tam sa veľa netvorilo. Chcel to možno zobrať viac na seba, tak chodil si po tie lopty, čo tiež som trošku nechápal. A boli sme prvý polčas zaspatí, takže musel to asi trošku, chcel ako nám pomôcť zo zadu, tak zobral to na seba a potom chýbal ten takzvaný polkrok ku gólu. Hovorí, že ste boli zaspatí, asi ste sa necítili úplne až tak doma, lebo predsa len hralo sa v Brezne. Na zelenú trávu to môžu si pochvalovať jedine Bystričania, ale tí umali umelú. Ale myslím si, že aj povrch v Brezne celkom v pohode na to, aké bolo počasie a tá jar. Tak ľudia sa postarali veľmi dobre o to hrisko a až sám som bol prekvapený, aký dobrý bol terén, takže nemali sme sa na čo vyhľadať, na ťažký terén alebo niečo, ale klobúk dole pri nimi. Tak aj divácka kulisa celkom pekná, 2700 ľudí, čo by Slovan za to dal, ale vidno, že tí diváci takisto ako na jeseň si vedia nájsť tú cestu a myslím si, že ten prvý polčas bol dosť zlý a možno, že to urobilo aj to, že Podio tam urobil vlastne chybu pri tom prvom gole a od 14. minúty bolo 0-1. No, urobil chybu, chcel to rozohrať, ale ako v takých priestoroch by sa nemal kľučkovať, nie je to ešte, keď je otočený k bráne, keď za sebou má hráča. Už sme boli v otvorenom postavení, no už dal to kolmicu cezo mňa, už nie, že by sa to nedalo zastaviť, ale pekná spätná prihrávka, slušný nábeh, gól, takže už bolo 0-1, to nám asi tiež neprospelo. Trošku sme padli na duchu a smola bola. Robo hovoril o tých divákoch, v podstate však tam sa písala história. Brezno videlo prvýkrát najvyššiu futbalovú súťaž, ale v tom prvom polčase asi sa veľmi tí ľudia nemali na čo pozerať. Tak určite nie, ako po zápase som veľa reakcií dostalo, či už od okolitých ľudí pred štadiónom, čo stáli, že zápas, no, výkon, že nič moc, ale boli radi za to, že sa to presťahovalo trošku do Brezna na ten pôrok. Aj tak ľudia by si našli určite do Podbrezovej tiež cestu, ale Brezno je okresné mesto a také spestrenie pre nich, že niektorí si to nemusia, nemôžu dovoliť ísť do Podbrezovej na zápas, tak aspoň do Brezna. Takže my sme vďační, že prišiel každý deň divák, takže... Tak je to fakt, vlastne v Brezne sa odohrá pár zápasov, s tým sa nič neurobí. Čo sa týka zápasu, neviem, nebavil som sa, vždy som sa zvykol baviť, keď Košice niekde hrali. Mám tam ešte známy, ale Ivan Kozák už odišiel stade, ale mal som taký pocit, že mali pripravenú hru na to, aby útočili po vašej ľavej strane. Greško, dá sa povedať, celú prípravu nehral, asi mal nejaké zranenie a všetko. Jano Novák si nabehával len po košickej pravej strane. Neviem, niečo ste s tým nechceli urobiť, alebo... To určite bolo ťažké potom zareagovať. Ako v 10. minúte sme už vedeli, že proste bolo vidno, že proste hrajú na breaky, takže snažili sme sa aspoň to eliminovať. Dávali dlhé lopty, či už, ako si povedal, cez Vraťovú stranu alebo cez Mišovú Pančikovú stranu. No, chceli sme s tým robiť chcenie pekné, no a už potom to také, ako to povedať, urobenie toho, čo chcenie, to už bolo iné.
tak tá realizácia už nebola taká, ako ste si predstavovali. No každopádne hovorí, že ste ako keby upadali na duchu a v podstate 8 zápasov ťaháte v lige bez víťazstva. Neviem, či si uvedomujete túto šnúru. Je to naozaj nepríjemná situácia a zrejme cítiť v kabíne takú nepohodu? Myslím si, že túto šnúru ako už teraz, že 8 zápas je, ale je tu prvý zápas jari, takže neberieme to až tak, že 8 zápas sme nevyhrali v lige. No a je to prvý jarný bol, takže musíme ďalej bojovať a verím, že ako si povedal, tú šnúru prerušiť čo v najbližšom kole v Dunajskej. Keď hovorím o takej tej nepohode, tak ja som si všimol veci, ktoré som si možno v priebehu celej sezóny, ktoré som na vás nevidel, možno aj keď ste ešte v druhej lige pôsobili. Samozrejme tam ale boli úplne iní súperi a vy ste stáli v tabulke úplne niekde inde. Či už pri autovom hadzovaní, keď tam Vraťo Greško hádza loptu do ihriska, tak neviem teraz, či sa tam pochytili s pódium, alebo či tam ešte niekto za ním stál. A potom samozrejme tréner Joško Morec, tak ten išiel z kože vyskočiť. Ja ho takto síce nepoznám, ale treba hovorí, že možno, to je on. Určite príde medzi nás, tak sa ho spýtame, koho má vzor. Možno, že Laco Molnár uvidíme, dozvieme sa možno viacej. Ale vyzerá to tak, že ak pôjde takýmto smerom, tak je to na infarkt. No. Tak je to tréner impulzívny, ale každý má svoje chyby, on je taký, takže tréner impulzívny, ale človek mimoriadne pokojný, no, lebo takto v osobnom živote to je len natrieť na chleba. Je to veľký dobrák, ale tak ako si povedal Adam, v tom prvom polčase tam boli možno 3-4 také veci, čo nebolo za celú jeseň, že proste, že sa medzi sebou dvaja hráči Podbrezovej hádali a asi to nepridalo vôbec k tomu, čo ste predviedli prvý polčas. Tak myslím si, že mohlo to vyzerať akurát z tribúny tak, že sa pohádali alebo niečo, ale proste to bolo také taktické vysvetľovanie, trošku možno zvýšený hlas, také nabudenie, ale určite nebolo žiadne ako také medzi sebou nadávky alebo niečo také. Možno ste sa dostali aj pod taký väčší tlak, lebo predsa len pred začiatkom jari vymenili v Podbrezovej trénera. Takže dlhoročný tréner Jaroslav Kentoš skončil a vy ste viac menej boli dlho všetci tak pokope, tak zrejme sa to tam mohlo nejak narušiť, aj keď viac menej to gro zostalo toho realizačného tímu, ale vymenil sa iba hlavný tréner. Tak myslím si, že už to opadlo z nás, aj keď už som povedal na tlačovke tiež, že proste Jaro nám veľa dal, sme mu za to všetko ďační, ale stalo sa, čo sa stalo, proste on si to zlízol za nás, za naše nepresvedčivé výkony, či už na konci jesene, čo si to vedenie inak predstavovalo, takže smola, no gro zostalo a my bojujeme ďalej za seba a to už Kenty si myslím, že aj tak vplýva na nás podvedome, takže je v nás vždy. Ja by som možno teraz Robovi trošku nahral na smeč, pretože čo sa týka tvojho výkonu, tak veľakrát diváci zatlieskali, naozaj si to, dobre si to mal vyrátané, pred toho hráča si predskakoval, vyhrával si hlavičkové súboje, takisto si tam mal aj šmíkačky, klzačky, veľmi dobre. Vyzerá, že asi sa ti darí, alebo neviem ako, lebo v podstate Robo, nechám to na teba. Možno je to v tom, ja som si tiež niečo zisťoval o tebe, tak zistil som, že na internete máš, že vysokú školu máš prerušenú, sme sa bavili, že študuješ, ale asi sa to týka toho, Adam na to naráža, že si tu tretíkrát a sme sa nejak dozvedeli, že za každým je iná priateľka, takže gratulujeme k novej priateľke a asi jej niečo je na tom, že no, ako nepovedal som, že je to priateľka, proste je to taký, máme dobrý vzťah kamarátsky, takže nepovedal by som, že je to priateľka. Ako som už povedal, tej relácie bez kopačiek oficiálne nie. Lebo keď si bol prvýkrát, tak si prišiel s takou peknou kočkou, potom keď sme ťa volali po dlhom čase samozrejme druhýkrát, tak som ti vravil, že zober aj tú babu a ty si povedal, že už je iná. No tak no, a teraz si prišiel sám, vieš, tak preto sa čudujeme, že čo sa deje. Tak nebolo času zobrať so sebou a sú nejaké povinnosti, ktoré musela si splniť sama, takže. Takže potom na budúce, hej? No, tak či budem zavolaný, tak uvidíme. Možno. To len tak na odľahčenie, lebo zase ty si veselý človek, optimista. V podstate bolo 1-1, takže nebudeme plakať nad týmto zápasom. Takisto, tak ako Banskú Bystricu, aj vás čakajú záchranárske práce.
No a najbližší zápas cestujete do Dunajskej Stredy, takže to sú všetko takí súperi, od ktorých by ste chceli brať 3 body. Tak to sa vám nepodarilo proti Košiciam, vzhľadom na priebeh zápasu a na šance, ktoré mali konkrétne Jan Novák, tak myslím si, že s tým bodom môžete byť spokojní. Tak určite sme spokojní, lebo nakoniec mali tam dve, dajme tomu povedať, veľké že také šance. Veľké šance, takže určite sme spokojní. Toto vlastne aj na jeseň bol s týmto problém, že keď ste hrali bezprostredne s mužstvom, ktorý je pri vás, tak to bolo lepšie, ste mali zápasy s tými, ktorí hrajú, dá sa povedať, o titul. Takže vlastne vy ste jediní, ktorí dokázali Žiline zobrať 3 body, ktorí dokázali nad Žilinou zvíťaziť počas celej sezóny, takže a Žiline remizovať. A ešte ste zabudli povedať, nedostali sme proti ním gólom. Takže to ide. Takže vám to ide. No a v tej Dunajskej to bude zrejme takýto nejaký ťažší zápas. Ja som volal po zápase aj s Jožkom Moresom, tak vravel, že bude tam treba trošku viacej veci zmeniť, pretože predstavovali ste si to ten výkon úplne inak a ten prvý polčas bol taký rozbehový. Tak zrejme v tom druhom sa to už tak začalo postupne posúvať, tak dobre by to bolo preniesť do tej Dunajskej. Určite by bolo dobre a nadviazať na ten druhý polčas, aspoň trošku tou bojovnosťou, alebo prvý polčas, ako som povedal, sme boli zaspatí, druhý polčas sme trošku začali už hrať, tak bolo by dobre do tej Dunajskej to preniesť, keďže ešte dnes Dunajská remizovala so Zlatými Moravcami, tak určite to im to nepridalo na pohode, takže budú určite robiť všetko preto, aby nás porazili, ale určite my sa on tak zadarmo nedáme. Tak zatiaľ sa ti si písal na internete, že jar, že môže byť veľmi zradná, takže zatiaľ sa to potvrdzuje a ja si myslím, že budete hrať vonku, bude určite aj od trénera iné pokyny budú, budete možno v inom rozložení hrať, takže bude to iný zápas, ale Dunajská po tej dneskajšej remíze možno tiež bude meniť a myslím si, že dá sa tam niečo uhrať. Asi myslím, že hej, no ako máme celý týždeň na prípravu, takže uvidíme, čo nám realizačný tým dá za informácie, aký spôsob hry zvolíme. Tak sám som zvedavý, že ako to bude, lebo teraz to bol prvý zápas pod kvartetom doma, teraz je zase prvý zápas vonku, takže sú to odlišné veci, či doma, či vonku. Tak. A treba prerušiť sa mi za, že nejaké 2 roky Dunajská doma neprehrala a ešte, ak by som mohol, jeden taký škoda. Ja si myslím, že Ďuro Pančík mohol skorej nastúpiť, keď nastúpil. To bolo proste, to bolo niečo iné, proste ťah na bránu a boli tam aj nejaké také menšie šance, takže možno do ďalšieho zápasu, niečo by sme chceli trénerovi pozdrav trénerov, hej. Veľa je tam trénerov ináč, sedel som na tribúne a bolo ich tam naozaj Jožko veľa. Jožko má hlavné slovo, takže tak možno sme toto, ale určite chce aj on vyhrávať a urobí všetko preto, aby ste niečo uhrali v tej Dunajskej. No jasné, tak môže byť, že teraz mladý Juro Pančík nastúpil od začiatku. Sám som zvedavý, že ako to bude. Nikto nemá isté miesto v základe, takže napríklad teraz Pavlo Peň sa nemôže ísť chytať do Dunajskej, takže uvidíme, že kto pôjde do brány. To je jedna z možností. Ďalšia. Sme 20 v kabíne hráči, takže hoci kde môže hrať. Jožko Hanák je v poriadku, zdravý? Áno. Je zdravý. To sú tí hráči, ktorých sme tak aj pochválili za výkon. Či to bol Ďuro Pančík, alebo aj tebe sme trošku pomastili, keď si tu. Keď si sme tak nadostrel. Ale samozrejme, kopačky od Roba po prvom jarnom kole. Tak myslím si, že určite by sa aj v Bystrici niekto našiel v Dukle, ale necháme chlapcov tak a toto kolo jednoznačne pódio. Za tú chybu. Dá sa povedať, keby tá chyba nebola, možno, že vyhráte tou penaltou, takže takéto chyby, ako sme sa bavili, že na takejto pozícii kľúčkovať 20-25 metrov od brany sa nemôže, takže jednoznačne pódio a dúfam, že sa poučí a že bude už len hrať pozitívne a strieľať góly, nerobiť takéto chyby. Tak ono, som mal aj pocit, že si to ako keby uvedomil a poučil sa z toho, pretože v tom ďalšom priebehu zápasu vyrobil viac menej tú penaltu, ktorá bola písnutá na Gala Andres Liho, bojoval pri čiare ako lev, takže boli tam aj svetlé momenty, ale toto bol ten moment, za ktorý mu Robo dal kopačky. My ti veľmi pekne ďakujeme, že si našiel čas, pretože viem, že si mimoriadne zanepráznený a naozaj nadľudský výkon, že si prišiel z takej diaľky, ale ďakujeme veľmi pekne Ivanovi Minčičovi, že prišiel ku nám do štúdia. No, v ďalšom kole to ešte nevieme, koho privítame, ale samozrejme treba si tú pozvánku sem do štúdia vystrieľať aj dobrými výkonmi, takže ďakujeme ešte raz za pozornosť, dovidenia.